Čaute priatelia, v dnešnom videu vám predstavím jedno lampové kombo, ale nie hociaké. Toto kombo bolo postavené kompletne na zákazku podľa predbohy legendárneho Matchley Spitfire, majstrom gitarových výmožeností Ivanom Baršovským pod jeho značkou Ibar, ktorú už väčšina z vás samozrejme pozná. No a tento model je kompletne ručne pajkovaný, čo mu dáva na váhe. Matchley Spitfire v origináli je jednokanálové lampové kombo, ktoré sa preslávilo jednoduchosťou, ale hlavne fantastickým zvukom. Je skvelé pre klasické, ale aj moderné hudobné štýly. A má veľmi jednoduché ovládanie. Je tu iba volume, tone a master volume. No a vďaka tomuto si rýchlo nastavíte presne ten zvuk, aký potrebujete. V predzosilovači nájdeme dvakrát elektrónky typu 12AX7, v koncovom zosilovači elektrónky typu L84, tam sú 3. A výkon tohto komba je síce iba 15 W, ale verte mi, je neuveriteľne hlasné. Ideálne na menšie pódia, do skúšobne alebo na štúdiové nahrávanie. Doma je to s ním trošku komplikovanejšie. Je v ňom jeden 12-palcový reproduktor so 16 ohmovou impedanciou Governor a tento reproduktor má silné stredy, dobre definované basy a hladké, nepríliš ostré výšky. No vďaka tomu má kombo krémový, bohatý tón s prírodzeným lampovým charakterom a dokáže produkovať čisté, ale aj mierne skreslené tóny s veľkou dynamikou. To by bolo asi dosť k jeho špecifikácii a teraz vás už určite zaujíma, aké zvuky dokáže tento aparát zo seba dostať. Najskôr kombo zapojím do môjho Auxboxu od Universal Audio, aby som vám mohol predviesť naozaj kvalitný zvukový výstup. No a ako prvé si prejdeme celý zvukový rozsah jednokanálu, čiže od čistého clean zvuku až po mierne skreslenie, ktoré dosiahneme vybudením lamp. No a potom si ukážeme, ako si tento aparát rozumie s drive krabičkami, aby sme ho nakopli. Takže aby som to nezdržoval, poďme na to. Na prezentáciu tohto komba som si vybral tento Fender Telecaster Custom Shop, pretože si myslím, že sa k tomu komu veľmi hodí. Ako vidíte, master je na 12. hodine, tón takisto v strede, čiže neutrálne, volume je úplne dole na nejaké 8. hodine, z pedalboardu nemám zapnutý žiaden efekt, čiže suchý zvuk komba znie takto. Pridajme na nejakú 10. hodinu. Dáme na 12. To začína byť celkom zaujímavé.
Vynikajúco to kombo hrá, pokiaľ to vytočíte takto na 14-15 hodinu. To je jedna fantázia. A dajme si trošku tón. Dáme si ho tiež takto asi na nejakú 14 hodinu. A vytočme lampy na maximum. Takže úplne. Kobylkáč. Toto je maximálne skreslenie, čo z toho jednokanálu dostaneme. Ono to vôbec nevadí, pretože krabičkami z neho vieme spraviť úplne iný zvuk. Ukážem vám, ako to znie v kombinácii s King of Tone, ktorý mám tiež od Ibar. A je to veľmi zaujímavá kombinácia. Čiže krkový snímač bez. Zapol som si delay aj hall. Teraz ho zapneme. Veľmi pekný taký fendrácko-voxacký zvuk. Akože fakt krásny pre Telecaster, Stratocaster, úplný John Mayer alebo niečo podobné. Ešte kobylkový. A ukážeme si ešte, ako si toto kombo rozumie s high gain pedálmi. Mám tu od Ibar jeho Marshall 800. Mám ju v podstate nastavenú, takže drive mám na 12 hodinách. A kombo volume je na 14 hodine, tón mám na 15 a master na polovičky, čiže na 12 hore. Takto znie kombo suché. A takto keď ho zapneme.
stretnutie. Celkom ma to baví to kombo. Ako ste mohli počuť, Matchley Spitfire je absolútna pecka. A jeho zvukový rozsah, dynamika a jednoduchosť ovládania z neho robia skvelého pomocníka pre každého gitaristu. Hej. Ja som nadšený z toho, že môžem toto kombo používať a som veľmi zvedavý na to, čo naň hovoríte vy. Takže ak sa vám video páčilo, budem veľmi rád, ak mi dáte like, lebo je to pre mňa podsta a zároveň motivácia pokračovať v tvorbe ďalšieho obsahu. No a ak máte nejaké pripomienky, otázky, neváhajte ich napísať do komentárov, rád ich prečítam a odpoviem na ne. No a ak nechcete zmeškať ďalšie testy, recenzie alebo ukážky gitarovej techniky a samozrejme naše gitarové výzvy, nezabudnite sa prihlásiť na odber môjho kanála. Ja vám ďakujem za pozornosť a vidíme sa pri ďalšom videu. Čaute.